tak nás to zaujalo. A ešte nás zaujali dve také obyčajné dievčinky, chudobné. Jedna bola skoro slepá, druhá taká prihrbená, no nič moc, my sme boli fešné. Ale oni mali také svetlo, niečo také krásne z nich vyžarovalo, že my sme to nemali. Čo to je? A veru, čo si sa do mňa aj zle dostalo do srdca. Ja som začala závidieť. Oni také obyčajné dievčence a majú niečo, čo ja nemám a ako ich majú ľudia radi a ako sú usmiaté, aká dobrosrdečnosť z nich ide. A ja som začala až závidieť a nenávidieť. Ja to nemám, ja to chcem, mňa to hnevá. A ja som normálne chcela odísť z toho písku, naspäť domov. A aj večer s Máriou v izbičke sme sa o tom rozprávali a Mária povedala, že má také isté pocity, že čo sa to s nami deje, veď je to tu pekné, rozpráva sa tu o Pánu Bohu a predsa sa tu ako si zle cítime. Čo to znamená? Ale tak, Pán Boh poslal svojho Božieho ducha a nejak sa tá atmosféra v izbičke zmenila a my sme si obidve klopili na kolená a nevedeli sme, čo bude alebo čo máme robiť, len sme boli také nejaké nesvoje. A začali sme sa modliť. Pane Bože, zle sa cítim. Ja som sa takto modlila. Zle sa cítim. Čo sa to so mňou deje? Zober odo mňa ten hnev, alebo tú nespokojnosť, alebo to, čo sa so mňou deje. Nechcem to mať. Prosím ťa, zmeň moje srdce. A takto sa aj Mária modlila. A my sme sa takto modlili a sme išli spať a sme pocítili taký zvláštny pokoj, ako dovtedy nie, hoci sme o Pánu Bohu 30 rokov skoro počúvali. Prežili sme, ako keby sa Pán Ježiš úplne dotkol nášho srdca. Také osobné stretnutie to bolo. Že to naše srdce upokojil, očistil. Tak to bola taká pekná noc po dlhej dobe, že sme niečo také prežili. A ráno sme sa zobudili, tak nám ľahko bolo. Ale ešte bola, čo nám chýbalo. Tie srdiečka sme mali také očistené, také všetko zlé nám Pán Boh zobral, ale my sme chceli tie srdcia ešte čím naplniť. Stala sa taká vec, že bola konferencia v Prahe a rozprával tam taký svetoznámy evanjelista, bradatý Ujko Bedeker. On chodil po Sibíri, to isto viete, to je Severné Rusko, zima, tam sú také strašné tábory, preväzňov a také strašné podmienky. A tento Ujko Bedeker chodil a tam rozprával o Pánovi Ježišovi a my sme ho mohli počuť. Išli sme na tú konferenciu a počúvali sme, že čím to srdce môžeme naplniť. Že táto služba ľuďom dáva také naplnenie. Tak aj za to sme sa hneď modlili, že Pán Ježišu, keď už to srdce máme očistené, naplň nám ho službou, láskou, čo nám Ty dáš, tak to my chceme dávať ďalej. A toto bolo asi to, čo nás potom poslalo ďalej do tej služby. A ešte ten Ujko Bedeker aj ruky na nás položil a povedal, že kamkoľvek pôjdete, každý krok váš, Pán Boh vám všetko vydá. A tak my sme sa rozhodli, že sa vrátime na starú Turú a že keď nám Pán Boh takto zaslúbil, že nám vydá toto mesto, takže budeme slúžiť deťom, starým, chorým a budeme veriť, že budeme moci meniť mocou Pána Boha aj životy tých ľudí, že budeme také svetlá, také svedectvá. A naozaj odtedy už som mala radosť a vedela som, že som Božie dieťa, že patrím Pánu Bohu, Pánovi Ježišovi. Potrebovala som ten osobný dotyk. Preto aj vy, možno keď vyrastáte vo svojej rodine alebo v zbore, kde ste, to sú dôležité veci, ale niekedy možno potrebujeme zažiť niekam ísť, aby sa k nám niekto iný prihovoril. A potom tá skladačka sa poskladá tak, že nakoniec budete veľmi požehnaní, osobne sa stretnete s Pánom Ježišom a to vaše srdce bude úplne nové a premenené a vyslané do služby. Tam, kde ste. Tak mám veľkú radosť, že ja patrím Pánu Bohu, Pánovi Ježišovi a želám to